Aké sú očakávania investorov a trhu do budúceho roku? Najlepšie sa to pozrie priamo na burzu. To znamená, čo nám priamo indikujú burzy, čo nám priamo indikujú ceny, za ktoré sa jednotlivé agrokomodity na burzách obchodujú. Keď si pozrieme Európu, to je tento ľavý dolný graf, kde vidíme cenu kontraktov pšenice s rôznym termínom dodania. To znamená, že ten najbližší je termín dodaním v marci, najvzdialenejší je januári budúceho roku, kde vidíme, že tie očakávania ohľadom vyššej úrody, ktorá sa tento rok čaká, ak všetko samozrejme dobre pôjde, by sa následne mali odraziť aj na nižšej cene pšenice, či už v Európe. Pšenica v Amerike by mala mierne stúpnuť v rámci týchto očakávaní, takže sa predsa len predpokladá hlavne súčasných obáv o kvalitu úrody ozimnej pšenice, že by tento dopad mohol byť negatívny. Tak prípade tie rozdiely očakávaní medzi Európou a Amerikou sú momentálne. Čo týka kukurice a soje, vidíme, že podobne ako v Európe, čo týka pšenice, tie očakávania sú skôr na nejaké pokles cien. To znamená, čaká sa naozaj veľmi vysoká úroda, hlavne v porovnaní s minulým rokom. Minulý rok bol veľmi negatívny a čaká sa, že práve v tomto roku by sa to mohlo zlepšiť, mohlo by to priniesť pozitívnejšie výsledky. Tak v takom prípade tie očakávania trhu a investorov sú nastavené na skôr nejaký pokles cien. Na tejto mapke najlepšie vidno tie hlavné obavy, ktoré momentálne na trhu so pšenicou sú. To je stále pokračujúce sucho, ktoré tam už pretrváva od leta v Amerike. Ako som spomínal, v lete v Amerike nastali obrovské horúčavy a obrovské suchá, boli najhoršie suchá minimálne od roku 1987. Spomínajú sa dokonca až také tie najväčšie suchá od toho veľmi známeho obdobia Dust Bowl, takých tučných búrok a obrovského sucha, ktoré bolo v polovici minulého storočia. Vidíme, že ten výhľad je takisto veľmi problematický. Ten trojmesačný výhľad hovorí o tom, že väčšina toho sucha na horizonte najbližších 3 mesiacov má pretrvávať. 3 mesiace to už sú také obdobie, keď sa dostávame pomaly do jary. To znamená do toho kľúčového obdobia, kedy sa naozaj ukáže, aká je tá skutočná kvalita a samozrejme ten samotný dopad na celkovú veľkosť úrody. Tie 3 mesiace už takým celšie dlhým horizontom, keď by naozaj obavy na trhu mohli prerásť aj nejaký rast ceny. Vidíme, že tie obavy hovoria hlavne o tom, že sucho má naďalej pretrvávať a že to zlepšenie je naozaj v tých okrajových častiach amerických pestovateľských štátov, ale tie hlavné pestovateľské by mali naďalej zaznamenávať silné a pretrvávajúce sucho, čo je predovšetkým určite dôvod na obavy a na pokračovanie týchto obav. Čo môžeme ešte povedať o pšenici v USA, je to, že za minulý rok výrazne ťažila z tých vysokých cien kukurice a bol tam výrazný presun hlavne chovateľov, ktorí prešli na pšenicu ako krmnú zmes a tým pádom dopyt po pšenici ako krmiva sa výrazne zvýšil. Dokonca došlo k dvojnásobeniu spotreby pšenice ako krmiva v USA a v súčasnosti sa nachádza na 14-ročných maximách. Takisto produkcia pšenice v USA zrástla zhruba z 81 miliónov tón na zhruba nejakých 85,5 milióna tón. Celkovo v Európe sa momentálne nachádzame na veľmi nízkej úrovni zásob v spotrebe. Je to dôsledok samozrejme tej minuloročnej slabšej úrody a stále pokračujúceho relatívne silného dopytu, ale platí, že pomer zásob v spotrebe je extrémne nízky. Na úrovni 5,6% patrí medzi najnižšie dosahované v histórii a ten priestor na nejaký ďalší obil, na ďalšiu slabšiu úrodu v Európe je samozrejme veľmi malý. Ten pomer zásob tomu, čo by dokázalo pokryť nejaký výpadok produkcie, je momentálne veľmi nízky, veľmi malý a tie obavy naďalej pretrvávajú. Čo treba takisto zdôrazniť, že exporty pšenice z Európy sú naďalej veľmi silné. Dokázali nahradiť ten výpadok exportov z oblasti Čierneho mora a takisto sa dokázali výrazne predstaviť na afrických trhoch. Ťažko povedať, že to bude naďalej platiť, keďže ako sme si ukazovali na grafe, ceny pšenice v Európe sa za posledné mesiace trocha stiavili od tých cien pšenice z Ameriky. Momentálne porovnateľný ten rozdiel medzi cenami európskymi a americkými je zhruba nejakých 10 až 20 eur za tonu, čo samozrejme znevýhodňuje európske exporty. Možno v tých ďalších mesiacoch môžeme očakávať isté spomalenie, čo by na druhej strane mohlo pomôcť k vybudovaniu nejakých miernych zásob pšenice v tomto roku. Čo sa týka zásob vo svete a produkcie vo svete, tak situácia bola niečo horšia. Produkcia pšenice v USA minulý rok klesla, teda produkcia pšenice vo svete minulý rok klesla. Zásoby sa však stále nachádzajú na relatívne takých priemerných úrovniach. Pomer zásob v spotrebe na úrovni okolo 23% je taký dlhodobý historický priemer.
stále to nie je také nejaké kritická úroveň ako v prípade kukurice alebo soje. A tým pádom sa dá povedať, že z toho globálneho hľadiska v prípade zásob pšenice zatiaľ nie je dôvod na veľkú paniku. Problém je to, že takých tých hlavných exportných regiónov sveta ten pomer zásob v spotrebe je najnižší v histórii. To znamená, že tí hlavní exportéri nebudú schopní toľko exportovať, ako boli schopní v minulých rokoch. A napriek tomu, že celosvetovo tie zásoby sú relatívne na uspokojivých úrovniach, to rozloženie tých zásob je veľmi nerovnomerné a hlavne znevýhodňuje tých hlavných exportérov. To samozrejme môže mať potom výrazný dopad na svetové ceny pšenice, keďže tí hlavní exportéri ich najviac ovplyvňujú. V minulom roku USA boli zrušené, alebo teda, že z USA sa ukončili dotácie pre producentov etanolu, boli to nejaké kreditné úľavy vo výške $1 za galón a čakalo sa, aký dopad to bude mať na celkovú produkciu etanolu v USA. Vidíme, že od začiatku minulého roku tá produkcia etanolu postupne klesala. Samozrejme najväčší dopad na produkciu etanolu v USA minulý rok mali tie rekordné ceny kukurice, ktoré spôsobili to, že marže producentov sa stali absolútne nerentabilné a ten dopad na producentov bol veľmi silný. Produkcia etanolu v USA výrazne klesla až po 800 000 barelov denne, čo samozrejme malo dopad na nižší dopyt kukurici a nižšiu spotrebu zo strany etanolového priemyslu, čo týka kukurice. Čo však momentálne došlo, na začiatku januára americkí politici znova obnovili tieto dotácie pre etanol v USA a obnovili to dokonca so spätnou platnosťou, čiže takisto dostanú producenti dotácie za celý minulý rok, ako keby tie dotácie aj neboli zrušené, ako by platili od 1. januára 2012 a budú platiť naďalej ešte v priebehu tohto roku. Čo sa samozrejme očakáva, je, že týmto krokom sa výrazne zlepší rentabilita producentov a narastú marže producentov, predovšetkým z toho hľadiska. Marže možno až taká veľmi nie, ale rentabilita v každom prípade a bude to znova ekonomicky výhodnejšie a ziskovejšie pre producentov produkovať väčší objem etanolu a tým pádom sa očakáva, že dopyt zo strany etanolového priemyslu v kukurici v tomto roku mohol zrásť a mohol by sa minimálne zastabilizovať v tom pásme niekde okolo 850 000 barelov denne. To bude ďalší taký dodatočný zdroj dopytu po kukurici, ktorý minulý rok tam až taký silný nebol a môže v tomto roku naozaj výrazne prehovoriť do cien kukurice. V súčasnosti, keď to tak porovnáme, tie očakávania sú príliš vysoké, ale tie očakávania sú postavené na takých číslach, ktoré sú samozrejme, že z pohľadu môže nazvať, že histórie rekordné úrovne, či už očakáva sa rekordná produkcia v USA, očakáva sa rekordná produkcia v Južnej Amerike, očakávania, ktoré sú postavené na rekordných číslach a tie rekordné čísla by mali len mierne zlepšiť stav na trhu. Samozrejme vytvárajú obrovské riziko, že keď to nebude splnené, tak ten dopad na vývoj cien môže byť naozaj opäť zásadný a znova môžeme byť svedkami podobného cenového rastu, ako sme videli predovšetkým počas leta minulého roku. To riziko podľa mňa je podstatne vyššie momentálne na ten rast ceny, ako na nejaký možný pokles ceny. Predovšetkým, ak sa naozaj znova nepotvrdí to, čo sa na začiatku roka očakáva a počasie bude mať ten hlavný vplyv na tieto ceny. V súčasnosti je pomer cien soje a kukurice len na úrovni zhruba 1,8. Čiže v súčasnosti soja stojí len zhruba 1,8 násobok cien kukurice, čo vidíme, že voči tomu dlhodobejšiemu priemeru je extrémne nízky. To znamená, že soja v tej budúcej sezóne bude mať naozaj problém udržať si tú svoju osadenosť a dostatočne byť atraktívna pre všetkých amerických pestovateľov na to, aby ju uprednostnili pred kukuricou. To znamená, že získať nejaké akre na úkor kukurice bude v tomto roku výrazne ťažké, ak počas najbližších zhruba tých 2-3 mesiacov cena soje výrazne nezrastie a nevrátime sa niekde na úroveň okolo tých 2,3, to násobku 2,3, ktorý sme tam dlhodobo držali a ktorý počas tých uplynulých sezón soja dokázala udržať si voči kukurici. To bude pre mňa taká kľúčová otázka v prípade USA a rozloženia osadenia pôdy medzi sojou a kukuricou. Momentálne platí, že sa očakáva nárast produkcie z Južnej Ameriky zhruba o 30%. Samozrejme je to dosť výrazný nárast, avšak treba mať na zreteli to, že vychádzame z veľmi nízkej bázy. To znamená, že tá minuloročná úroda bola naozaj veľmi slabá v dôsledku tých horúčav a sucha a tým pádom nejaký nárast produkcie v každom prípade už na také tie priemerné úrovne by bol výrazný. Nie je to ešte na také tie rekordnejšie úrovne, ako sa očakáva v tomto roku. Celkový nárast úrody by mal byť zhruba nejakých 28 miliónov tón vo svete.
mal by dosiahnuť zhruba 266 miliónov tón, čo je rekordne vysoká úroveň produkcie. Vidíme, že napriek tejto rekordne vysokej úrovni produkcie sa stále neočakáva nejaký výraznejší nárast zásob. Tie zásoby, koncoročné zásoby by sa mali pohybovať niekde na úrovni okolo 57 miliónov tón, čo je naozaj veľmi mierny nárast oproti minulej sezóne, kde boli na úrovni 5 miliónov tón. A samozrejme ten podiel zásobu spotrebe je naďalej stabilný a nezvyšuje sa napriek tejto rekordnej očakávanej úrody v prebiehajúcej sezóne.